A štyria umelci sa prezentujú v Oravskej galérii v rámci najnovších expozícií. Na štvrtkovej vernisáži ste mohli osobne spoznať ich autorov. Veľká výstavná sieň načas patrí rodine Zimkovcov, malá výstavná sieň Zdenkovi Bugáňovi. Uznávaný umelec Ondrej Zimka a jeho deti Milina a Ondrej prilákali na vernisáž v Oravskej galérii nadštandardné množstvo návštevníkov. Lákadlom nebola len prítomnosť umelcov, ale i tri výstavy v jednej. Ondrej Zimka vystavuje Obratník Zimkorožca, Milina Zimková Babie leto a Ondrej IV. Kapitalistický realizmus. Umiestnenie ich diel v spoločnom priestore na autorov nepôsobilo nezvyčajne. Aj doma máme spolu, ale toto je iné v galerii mať výstavu, lebo v podstate je to absolútne iná inštalácia, je to iný priestor a myslím, že je to veľmi dobré. Medzi Milininými pestrofarebnými obrazmi svietia obrazy blízkosti. Mystická, maximálna a bodkovaná blízkosť, ktoré vznikli v Paríži. Tam som sa nechala inšpirovať, veľmi ma oslovila neskorá gotika, raná renesancia a vlastne tá téma toho ukrižovania a snímania z kríža v rámci tej blízkosti, tak z toho vznikol aj ten obraz Mystická blízkosť. Ale tuto už sú zväčšené, tam som si urobila také menšie náčrtky, tu som ich zväčšila, takže išlo mi o nejaké také vyjadrenie tej blízkosti. Ten nosný je asi tá mystická blízkosť a potom tá maximálna a tá bodkovaná, tá už je taká veselá, ktorá už v podstate neznamená vlastne to utrpenie, ale nejaké to asi potom, čo bolo. Milinu i Ondreja IV. Výrazne ovplyvnil akademický maliar, grafik, ilustrátor, no hlavne však otec Ondrej Zimka. Od malička som v tom vyrastala, takže je to prirodzené. Vlastne si myslím, že máme také podobné rozmýšľanie, aj to prichádzanie nápadov je si myslím dosť podobné a akurát ten vyjadrovací jazyk je iný. Prečo práve sochy u vás v podstate zvíťazili? Tak keď som sa išiel pripravovať vlastne na umeleckú priemyslovku, tak som chodil sa pripravovať do ateliéru Gandrejovi Rudavskému. Pripravoval som sa vlastne na grafiku. No a on povedal, že čo sa sereš, daj ho na sochu a som sochar. Sochár Ondrej IV. Si umelecké meno nevybral náhodou. Podpis Zimka už bol zadaný a Ondrej Zimka zas dlhý. Stotožnil sa teda s tým, ktorý mu prischol už dávnejšie ako štvrtej generácii chlapov v rodine s menom Ondrej. S menom naviac dostal do vienka veľký talent a nápaditosť, ktorú pretavil v rôzne podobenstva. A ako jeden z mála odlieva plastiky do bronzu a patinuje ich. Obdivné slová si vo štvrtok v malej výstavnej sieni vypočul autor Zdenek Bugáň, Kysučan, ktorý v súčasnosti žije v Ružomberku. Pracuje ako lekárnik, čo je i odvetvie, ktoré vyštudoval. Od detstva ho však lákalo výtvarné umenie. Priučil sa mu až popri vysokej škole súkromne v ateliéri. Odvtedy vládne kresbe, maľbe, suchej ihle, no najmä kombinácii rôznych techník a materiálov. Malujem vlastne ako na drevo, na plátno, tie materiály sú vlastne chystané ako podklady, sú vlastne tam použité rôzne pojiva, lepidla, v podstate piesok, sádra, textil sa tam dáva, používam aj tie koláže plechové. Talent Zdenka Bugáňa už obdivovali vo Fínsku, Dánsku, Belgicku, v Japonsku, Kóreji, na Novom Zélande a v mnohých iných krajinách. Jeho expozícia v Oravskej galérii má názov Snívanie. To snívanie vlastne má také ako dva zmysly, v podstate jedno snívanie ešte je ten názov toho obrazu a druhý je také v histórii, že keď som bol v tejto galérii kedysi dávno, asi v rokoch 80., tak som tak ako zatúžil to na niekedy vystavovať. No a to snívanie sa vlastne teraz ako plní. Ak si chcete zasnívať aj vy, stačí, ak navštívite malú výstavnú sieň Oravskej galérie. Posledné tohtoročné výstavy potrvajú až do 18. januára budúceho roka.